Ahojte priatelia, vítajte pri mojom ďalšom vlogu. Moje meno je Roman Kucháš a dneska sa spoločne pôjdeme pozrieť na krásy našeho susedného Poľska. Začneme tým, že si ráno privstaneme, trošku dáme zabrať našim nožičkám, no a pôjdeme sa pozrieť na východ slnka na štít 3 korún v Pieninskom národnom parku. No a keď zídeme dole, tak si pôjdeme ukázať krásu poľského mesta, ktoré sa volá Zakopane, v ktorom budeme šukať hlavne dobré jedlo. Krásne dobré ránko, priatelia. No, neviem, či zrovna pre nás až tak milé a dobré ránko, keďže sú 4 hodiny ráno. Nachádzame sa v Poľsku, nachádzame sa v Ratulovciach a my, ako sme si samozrejme nejako normálni ľudia, sme si mohli len vymyslieť to, že ideme na ranný východ slnka na 3 koruny a poviem vám pravdu, že takéto ránka vôbec nie sú jednoduché, pretože spať pár hodín a byť do rána s mojimi kamarátmi poľskými hore, niečo popiť je naozaj ťažké, ale myslím si, že to stojí za to a vyberáme sa na 3 koruny, teda ako som už spomínal. Ale samozrejme bude to celkom sranda, pretože vôbec na to nie sme nejakým spôsobom pripravení. Nikto nevie vlastne kam ideme. A ďalšia vec je tá, že okrem svetiel na našich telefónoch nemáme žiadne iné. Takže uvidíme, čo sa bude diať. Bude to celkom zaujímavé, ale ideme každopádne do toho. Teraz už len nejaká šálka dobrej kávy a ideme na to, myslím si, že čaká nás inverzia a bude to určite zaujímavé, tak sa poďme spolu na to Prekonali sme ráne stávaničko, dobré ránečko, dobré ránečko. Keď môžeš, staneš a keď nie, tak staneš aj tak. Keď môžeš, nespíš a keď môžeš, piješ kávu. Výborne, pijeme kávičku, obúvame botičky, do robotičky a ideme na to. Nemá opierdávania, že? Put your hands on my back, boy. Lead me to the brightest of my days. Wrap your arms around me, boy. Give me all the comfort that I crave, and I will follow you anywhere, anywhere you go. I'll follow you, follow you. I will follow you anywhere, anywhere you go. I'll follow you. Ahojte priatelia, rád by som vám ukázal videjko z nášho výstupu hore na 3 koruny, ale bohužiaľ bola taká tma, že sme si nevideli ani na špičky nosa a samozrejme, keď môžeš, nezober si čelovku, takže o toto bolo ťažšie, neboli nás vôbec vidieť, ale nejako sme to zvládli a prežili sme naozaj krásny výstup s neskutočne úžasným výhľadom vo výške 982 metrov nad morom a poviem vám, bol to naozaj nezabudnutelný zážitok. Ako v dávnych dejinách písal Jan Nepomucen Rovstvo Rovsky,
keď raz prídete a spoznáte toto miesto, zostane navždy vo vašich srdciach. A poviem vám pravdu, že nehovoril chalan zle, pretože aj v našich srdciach toto miesto určite zostane a vrele ho každému odporúčam, pretože cesta sem bola naozaj veľmi príjemná, všetko je tu krásne upravené a myslím si, že to stojí za ten zážitok sa sem prísť pozrieť. Momentálne sa nachádzame v centre gurálskej kultúry v Zakopanom na najznámejšej ulici Krupovky, kde si každý príde na svoje. Chlapi tu nájdú pre svoje ženy bod G minimálne na konci slova shopping. No a medzi tým, kým ich žienky budú nakupovať, oni si môžu vychutnať dobré jedlo, dobrú pálenku a dobré pivko v miestnych krčmách. Toto mesto ročne navštívi viac ako 3 milióny turistov a pravdu vám poviem, vôbec sa im nečudujem, pretože atmosféru, ktorú vytvára, vám dokáže spríjemniť krásna drevená architektúra, skvelé jedlo, krásne ženy a samozrejme okolitá príroda. Ulica Krupovky je plná rôznorodých stánkov, obchodíkov a reštaurácií. A aj my sme sem prišli hlavne za dobrým jedlom. Určite nevyhnutnou súčasťou všetkých stánkov je grillovaný poľský oštiepok, ktorý by ste mali na 100% ochutnať, ak tu budete. A myslím si, že nebudete mať problém s tým ho tu niekde nájsť, pretože je ho tu všade na každom rohu strašne, ale strašne veľa. Takže aj ja som si doprial jeden z nich a idem ho teda vyskúšať. Je podávaný so žuravinou a vyzerá to naozaj úžasne. Je to výborné. Veľa odporúčam každému. Poľský oščepek a žuravinka. Ďalším najnavštevovanejším miestam patrí Gubalovka. Je to hora, ktorá je položená nad Zakopaným a keď aj vám počasí dopraje tak, ako dnes doprialo nám, tak si môžete užiť takýto krásny výhľad na Zakopané a na Tatry z druhej strany. Paradoxne, je to najvyššie položená piesočnatá pláž v Poľsku. Ale ako hľadám, tak more tu nevidím. Ale za to ten výhľad je neskutočný. Poprosiť, spróbujeme žúrek na pewno, bigos staropolský i chcieli byśmy spróbować pierogi z mięsem i ze Fajne są. skórkami. Panie same robią. No to ręcznie? Mam nadzieję. Naprawdę. Cieszę się z tego Każdy powodu. inny. Fajnie. No, takže momentálne sa nachádzame v poľskej kolibe
Poľská kolibasa nie veľmi líši s tými našimi, ale čo sa týka jedla, to jedlo je trošku iné, aj keď stále sme v podstate na Slovensku, dá sa povedať, pretože to jedlo je veľmi podobné. No a teraz sme si objednali typické poľské 3 jedlá, ktoré si za chvíľku ukážeme a ochutnáme. Povieme si teda, ako chutí poľské jedlo. Priatelia, takže prvé jedlo, ktoré nám prišlo, teda prišli nám všetky naraz, ale prvé jedlo, ktoré idem vyskúšať, je žúrek. Je to poľská polievka robená z chlebového zákvasu a vonia naozaj neskutočne, pretože je tam klobáska, sú tam hríby, je tam vajíčko, sú tam zemiaky. Takže veľmi každému odporúčam takúto polievočku vyskúšať tu. Ňam, priatelia. Táto polievočka stojí za to. Ďalšie jedlo, ktoré naozaj vyzerá zaujímavé, už od mojich poľských kamarátov dávno viem, je bigos. Je to mäsko s kapustou, podávané s čerstvým chlebíkom. Takže dúb do toho. Takže pozrite do tej porcie, vidíte, že je strašne bohatá toho. Mesa je tam veľmi veľa, tej kapusty minimálne, ale je to výborné. Naozaj toto jedlo určite by ste mali ochutnať, keď prídete sem do Poľska. Takže výborné. No a posledné také tradičné jedlo, veľmi podobné aj našemu jedlu. Bolo mi povedané od pani čašničky, že pyrohy boli robené ručne. Ako sama povedala, že ani jeden nie je rovnaký. To bude asi tým, že nie sú vyrábané vo fabrike, ale všetky sú robené ručne. Priatelia, pravdu poviem, nie som veľmi veľký fanúšik pyrohov, a tieto plnené mesom sú úplne, ale úplne geniálne. A teraz, ak mám pravdu povedať, ja si toto idem v kľude dojesť a keď toto dojem, tak sa pôjdeme pozrieť ešte na jednu zaujímavú vec a to je dezert poľský sirník. Takže nechajte ma v kľude dojesť a uvidíme sa za chvíľočku. A po výdatnom obede by ste určite odtiaľto nemali odísť bez toho, aby ste vyskúšali pravý poľský sirník, pretože naozaj to stojí za to. Takže idem aj ja na to. Je to úplná bomba. Určite bez toho neodchádzať. Vlastne preto ja pijem koláč. Priatelia, po 2 dňoch strávených v Zakopanom musím zhodnotiť, že tento výlet stal naozaj za to. Slniečko a počasie nám doprialo, na základe čoho sme si mohli užiť okolitú prírodu. Samozrejme, dobre sme sa najedli, lacno, čo som bol veľmi prekvapený. Stretli sme kopec skvelých a nových ľudí, ktorí niečo zanechali v našich srdciach. Verím v to, že som vás môjim vlogom inšpiroval dostatočne na to, aby ste nesedeli doma a išli spoznať krásy zahraničia. Dúfam, že ma budete sledovať aj naďalej. Ak áno, dajte tam ten lajčík, rozozvonte ten zvonček, subscribnite a ja sa budem tešiť na ďalšie dobrodružstva strávené s vami. Priatelia, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom vlogu.